Je 26. marec. Pripravené sú už najnovšie správy. Na základe záveru Rady pre národnú bezpečnosť vojska Srbska spolu s Ministerstvom vnútra a bezpečnostnými službami vstupujú do platnosti preventívne opatrenia a preventívne akcie zamerané na zvýšenie bezpečnosti občanov, objektov a inštitúcií v Srbsku. Posilnené sú hliadky vojenskej polície na námestiach, parkoch a uliciach vo väčších mestách v obchodných domoch, na železničných staniciach, Belehradskom veľtrhu a ďalších frekventovaných miestach. Prioritou je bezpečnosť a ochrana občanov a vojsko Srbska je pripravené v súlade s ústavou, zákonom a rozhodnutiami vedenia štátu, aby angažovalo svoje sily a prostriedky spolu s inými zložkami bezpečnosti, aby zabezpečili pokojný život ľudu. Tieto preventívne opatrenia boli prinesené po teroristickom útoku v Moskve, aj keď v našej krajine neexistujú objektívne dôvody, aby sa tu stal teroristický útok. Prezident Aleksandr Vúčič navštívil dnes rezidenciu kniažnej Ľubice v Belehrade a pri tej príležitosti poukázal na to, že sa nám ako národu a krajine po dlhých rokoch podarilo do Srbska vrátiť obraz maliara Paju Jovanoviča od Mor Bašibozuka. Spolu s ním boli tu aj jeho manželka Tamara a ministerka kultúry Maja Gojkovičová. Ako Vučič povedal, mohol sa sám osobne presvedčiť, aké krásne je toto dielo, veľkolepý príklad srbského realizmu. Zdôraznil, že Srbsko bude aj naďalej investovať do nákupu všetkého, čo sa nachádza v zahraničí a patrí to do kultúrneho dedičstva nášho národa. Predsednička shromaždenia Srbská Ana Brnabičová pozvala všetkých predsedov, respektíve predstaviteľov poslaneckých skupín v národnom shromaždení, aby sa zúčastnili stretnutia, ktoré sa uskutoční kvôli konzultácii okolo voľby zástupcov predsedov pracovných orgánov národného shromaždenia. Toto stretnutie je na pláne vo štvrtok 28. marca o 9. ráno. Brnabičová vyzvala všetky poslanecké skupiny, aby sa zúčastnili a predložili mená svojich predstaviteľov. Podnik elektrohospodárstvo Srbska spustilo do prevádzky mobilnú aplikáciu EPS Uvid Uračun, čím domácnostiam a malým kupcom je umožnené, aby platili svoje účty cez mobilné telefóny, cez ktoré môžu aj sledovať spotrebu elektrickej energie, preveriť mesačný stav, dlhy, platby za tri predošlé roky a podobne. Táto aplikácia je súčasťou pokračovania zveľaďovania digitalizácie služieb elektrohospodárstva, čo je dôležitý krok k uľahčeniu pristupu općanov k učtom, ako aj k plaćenju takaj ku kontrole stavu. V apríli v Lani boli podpísané partnerské dohody v rámci projektu Rozvoj a implementácia programov ako odpoveď na potreby detí s poruchami správania, ktorý je financovaný z programu Cezhraničnej spolupráce Srbska s Bosnou a Hercegovinou v rámci inštrumentov pre predvstupovú pomoc 2014-2020 IPA 2. Partnerské dohody podpísali riaditeľka Pokrajinského ústavu sociálnej ochrany Maja Milkovičová, predstaviteľka Strediska sociálnej práce Bielina a tiež riaditeľka strediska sociálnej práce Stará Pazova Rada Žugičová. S pomocou Európskej únie v Starej Pazove bol otvorený denný pobyt, ktorý dnes navštívili už spomenuté predstaviteľky Idea o tomto projekte vznikla ešte v roku 2021 v Pokrajinskom ústave sociálnej ochrany, lebo sa v tom čase práve konal výskum týkajúci sa počtu detí s poruchami správania na území AP Vojvodiny. Do výskumu bolo zapojených 45 stredísk sociálnej práce a 4 inštitúcie na ochranu detí. Vysvytlo, že vo Vojvodine v tom čase bolo 873 registrovaných detí, ktoré mali poruchy v správaní a tým pádom vznikla potreba na vrhnúť program, respektíve školenie, ktoré by zlepšili kompetencie odborníkov, ako pracovať s takými deťmi. Podľa zúčastnených odborníkov sú spokojní s realizáciou tohto projektu, pretože sa týka riešenia dôležitých, vážnych otázok, ako je poskytovanie podpory a pomoci deťom s poruchami v správaní. Partnermi projektu sú obec Stará Pazova, Centrum sociálnej práce Stará Pazova a mesto Bielina. Projekt začal v Lani, trvá 18 mesiacov a v oktobri by mala byť záverečný na konferencia, kde budú zverejnené výsledky. Knižnica v Novej Pazove na počesť začiatku jary, Svetového dňa poézie a v ústretí Medzinárodnému dňu kníh pre deti Zorganizovala v čitárni kamarátene žiakov prvého a 2. ročníka základnej školy Rastko Nemani Cvety Sava s poetkou Tatianou Pupovcovou. Aj keď Tatiana píše poéziu pre dospelých, známejšia je vďaka veršom pre deti. Jej texty sú uverejňované v časopisoch Radost a Modrá lasta, tiež v elektronickom časopise Slova nástroju a Neven. Poézii sa venuje od detstva, vydala knihu Buba Marin Svet a tiež ilustrovanú knižku Priča o srdcu. Tentoraz išlo o druhé takéto kamarátenie sa s deťmi v Novej Pazove, ktoré je pre mladých čitateľov veľmi dôležité, aj inšpiratívne a zaujímavé. Pred nami je Veľká noc a dávame vám do pozornosti, ako sa budú v Evangelickom chráme Božom konať služby. Na zelený štvrtok budú služby Boži o 18. hodine a slúžiť sa bude aj Večera pánova. Veľký piatok, pašiové služby o 9.00 hodine ráno, po nich aj Večera pánova. Biela sobota, služby o 18. hodine. Veľkonočná nedeľa, služby o 10.00 hodine a na nedeľných službách bude aj program, v rámci ktorého vystúpi chor Tília a deti aj mládež. Na veľkonočný pondelok služby o 10.00 hodine. Chceme vás ešte upozorniť, že v nedeľu v noci sa bude meniť zimný čas na letný. To znamená, že 31. marca si v noci o 2.00 hodine posunieme ručičky na hodinách na 3.00 hodinu a spať budeme o jednu hodinku menej. Volejbalistky jednoty v prvom zápase štvrťfinále playoffa zvýťazili nad súperkami z Omladinca 3-0 po setoch 25-13, 25-16 a 2511. Jednota tak potvrdila svoj post favorita v tabuľke a je na krok od polofinále. Hráčky trénera Jovu Cákoviča mali zápas pod svojim palcom od začiatku do konca. Zápas trval hodinu a najlepšou hráčkou bola Tamara Milevičová, ktorá pre svoj tým získala 19 bodov. Branka Tica a Iva Šučurovičová do dali ešte po 11 bodov. V týme o Mladinca bola najlepšou hráčkou zápasu Aňa Zubičová, ktorej sa podarilo získať pre svoj tým 8 bodov. Revanš zápas je na programe v piatok o 17. hodine. Karatisti Karate klubu Mladosť z Novej Pazovy sa zúčastnili na medzinárodnom turnaji Zlatý pojazd Čačka, ktorý sa cez víkend konal pre staršie kategórie kadetov, juniorov a seniorov. V kategórii do 75 kg mladý senior George Grubič získal striebro potom, ako preukázal, že je lepší než jeho kolegovia z Bulharska, Chorvátska, Bosny a Hercegoviny a Talianska. Bohužiaľ pred finále sa George vzdal súťaže z dôvodu zranenia chrbáta, pričom sa musí čo najskôr zotaviť, pretože v polovici apríla ho čakajú seniorské majstrovstvá Srbska. Úspech mala aj Tania Tichonová z kategórie senioriek do 68 kg. V boji o bronz však prehrala a skončila na štvrtom mieste. V rovnaký deň v Baňa na turnaji Bushido Open vystúpili súťažiaci mladšieho vzrastu, kde celkovo získali 15 medailí. streda oblačná slnka. Minimum prevažovať bude oblačné nebo, ale bude príjemne teplo. Teplomer ukáže hodnoty od 12 do 19 stupňov. Silnejší vietor, ktorý zafúka rýchlosťou okolo 30 až 35 km za hodinu, pocítime z juhovýchodnej strany. Počas ďalších dní ešte oteplenie. A na záver krátka meninová rubrika. Vo vojvodine meniny oslavujú dnes Emanuel, Emanuela, zajtra oslavujú Alena s Anetou. Utorkové správy končia. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.